Takže čaute ľudia, dneska si ukážem motokáru. Takže ideme na to. Najprv idem kontaktovať nejakého typka z Bazoša, či má nejakú motokáru, tak ideme na to. Takže sme kontaktovali typka, ideme za ním. Dobrý deň, pane. Koľko stojí táto motokára, ak sa môžeme opýtať? Bude to 20 €. OK, nech sa páči. Čo som tu zase kúpil za konštrukciu? Však to nie je ani motokára. To čo je? Nuž, za 20 € niečo čakať, skúsime s tým zajazdiť. Tak poď, kde sa k tomu dáva plyn? Niečo to je? Počkaj, to nemá motor. To nemá motor. Och môj bože. Tak to ideme tlačiť. A nie, nechám to tu. Tak nakoniec som sa vybral do motokárového servisu, alebo respektíve do dielne. Tak ideme tam. Dobrý deň, pane. Čo tu máte? Ideme to popozerať. Poprosím všetko. Ok. Bude to 5000 €. Počkaj, čo? Ne. Koľko? Tak veľa za toto. Dobre, tu máte tých 5000 €. Čaute. No dobre, som tu. Mám tu veci, tu je motokára, respektíve nie motokára, šrot. Takže uvidíme sa za chvíľu, ideme to tuningovať. Zatiaľ čaute. Takže ľudia, čo poviete, je to lepšie? To je moja motokára, výfuk to má do hora, ale neviem prečo. Takže ideme sa prejsť. A jedna štart, rozbieha sa to pomaly, ale ide to rýchlo. Ja to hodnotím 9 z 10, túto motokáru. Je to výborná, ale ten volant som hneď zahodil, lebo to stalo za nič. Hej, týpek tam vzadu, vidíš čo mám? To, čo si mi ty poslal, to bol úplne že šrot. Čau. Ideme ešte nastaviť servisáka. Čau. Ďakujem ti za diely. Je to veľmi super motokára. Kedy dorazia ti druhé diely, že vytuningovanie turbo a také a nitro? Kedy? Ty dneska ešte večer? Tak OK. Čau.